Máš dnes náhodou pracovný pohovor? Hej, A o koľkej? asi o 9:00. Je 9:30! Jesus, dobre, však tam pracujú, tak tam budú aj neskôr. Vyskoč z tej postele ako kamzík a naklusaj do auta. Veď počkaj, nájdem si prácu, odsťahujem sa a ešte ti bude za mnou aj smutno. Dobre si sa na ten pohovor pripravila? Áno, Vieš niečo o tej firme? robia burgery, čo ešte viac mám vedieť? Pána Beka, za čo ma ty trestáš? Už môžem ísť? A nezabudni úsmev. Opíšte sa 3 slovami. Som dochvíľná, pracovitá a zodpovedná. Kde sa vidíte o 5 rokov? No, tak ja by som chcela cestovať a byť sama sebe pánom. Vybraným uchádzačom sa ozveme. Ďakujem. Tak ako? Že sa ozvú. Čo si im povedala? To, čo si mi kázala. Dobre, No, len sa ma pýtali,